poslednú májovú sobotu, ktorá tento rok pripadla na 27. mája, sa konalo v ústredí obce vo Vysokej nad Kysucou válanie obecného mája. Začiatok podujatia odštartovali dva alegorické vozy, ktoré od 14. hodiny prechádzali obcou a spevom zvolávali obyvateľov do centra obce. Masky najskôr zvalili hasičský máj vo Vyšnom Kielčove. Radostnú náladu odovzdávali všade, kade prechádzali a neobišli ani všetky pohostinné zariadenia. Neobišli, tak ako každý rok, ani domov dôchodcov, kde nielen zvalili máj, ale obyvateľov aj poriadne zabavili a vytancovali. Po príchode do centra obce sa začalo tradičné zjednávanie a hádka, či sa strom v podobe mája môže alebo nemôže vyrúbať. Ten mal byť totiž vyrúbaný a predaný, aby detko mohol kúpiť prsteň svojej novej láske, Američanke Jessike. Po neodmysliteľnej hereckej komédii všetko dobre dopadlo a začalo sa so samotným rúbaním mája. Všetkých prítomných svojich spevom potešili dievčence z Vysokej v hudobnom doprovode ľudovej hudby muzička z Podgrúňa. Máj spadol presne na miesto, ktoré označil a zabezpečil obecný policajt major Kmín. Po úspešnom zvalení mája sa na námestí začala afterparty, na ktorej tancujúcich zabávali DJ Ivan Gajdičiar a Ivan Pavelka. Ako hlavný hosť večera so svojím setom o 10. hodine vystúpil DJ a hudobný producent Tom Case. Úprimné poďakovanie patrí ochotným členom občianskeho združenia Lupežov, ktorí si našli čas a odhodlanie, aby sa obetovali nielen zabaviť ostatných, ale si i pripomenúť tradície a zvyky a všetkým, ktorí sa akokoľvek pričinili, aby sme váľanie mája vo Vysokej nad Kysucou mohli považovať za vydarené.